Ahoj a vitajte pri novom videu. V dnešnom recepte varenie pre 4 do 6 eur budeme pracovať s týmito surovinami. Mleté morčacie mäso, paradajky z konzervy, cibuľa, strúhanka, mlieko, polohrubá múka a grilovacie korenie. Dnešný nákup stál 5 eur aj 65 centov. Ešte budeme používať aj vajíčka, cesnak a hladkú múku, ktoré sme kúpili už predtým. Do misky nalejeme teplé mlieko, pridáme cukor, múku a droždie. Premiešame, aby sa droždie rozpustilo. Zakryjeme a necháme podkysnúť. Pridáme múku, soľ a olej. Premiešame a vypracujeme cesto. Cesto položíme na pomúčenú pracovnú dosku a ešte ho chvíľku premiesime. Cesto rozdelíme na dve rovnaké časti a z každej časti vytvarujeme valček. Valčeky položíme na papier na pečenie . Potom na naparovacie sitko. Dáme podkysnúť do teplej, ale nie horúcej rúry. Knedle vyberieme von z rúry, v hrnci necháme zovrieť vodu a vložíme dnu knedle. Sitko sa nesmie dotýkať vody. Mäso dáme do misy, pridáme soľ, grilovacie korenie, papriku, cesnak, vajíčko, strúhanku a múku. Všetko spolu dobre premiešame. Pomocou naberačky na zmrzlinu ukladáme kôpky mäsa na papier na pečenie. Cibuľu očistíme a pokrájame. V hrnci zohrejeme olej, pridáme cibuľu a opečieme ju. Pridáme múku a znova chvíľu opečieme. Keď je múka opečená, hrniec odstavíme z ohňa, pridáme paradajky
vodu, soľ, cukor a do hladka rozmixujeme. Hrniec vrátime naspäť na oheň a necháme zovrieť. Pre lepšiu chuť pridáme nové korenie. Keď sú knedle hotové, vyberieme ich, aby sa vychladili. Dobrú chuť!